Hackney drop. Ja nemám rád takýto piesok. To bol doraz. Doraz jak hovado. Trošku to šmýcha. Ohačka. Fuj. Hore. Inside. Pekne. A tu čo bude? Zase nejaká zatváračka? No jasné. OK. Kde mám ísť? Asi. OK. Opa. Dobre. Stromčeky sú blízko. Hopa. No a tento spodok je fasa. Môže šľapať. Fuj, nič nevidno. Korene. Cieľ. Dobre.